toto byť. Môže toto byť. Ten tu ešte noha, čo chodil ty. Noha a samomluva. Čo tebe jebe? Toto nemôže byť, ty kokot. Pozri, ale tam tie rastliny. Tam. Kokot. Tak v jarku, keby som bol, prísam pič. To je nenormálne. Pozri sa sem. Čo, tu sa viacej chlasták trénuje, ty kokot. Jedna. Druhé. Tu je. To fakt jak tie lekná, keď rastú z vody, vieš čo? To urobím z videa. To video dám na Facebook. Počuješ, ak tu sú normálne viac ako 30 cm. Tieto buriny. No, viac ako 30 cm tráva. Pozri tie striedačky. Dobre. Ešte tu ešte v zime nemohli chodiť na lebo tu bol sneh a sme im utlačili trávu. Aha. Teraz henty kokos. No je ma... Tá stena je dobrá. No.